Ty vole. Opäť mám zimomriavky. Krásne ránko prajeme z mesta Van Vieng tu v Laose. Včera večer sme sa sem presunuli rýchlo vlakom. Bola to pecka, nádherné výhľady. Tak dneska spoznáme toto populárne mesto pre turistov. Dá sa tu robiť množstvo aktivít, no my máme dneska na pláne nejaké výhliadky si pozrieť a je tu aj množstvo lagún, tak sa pôjdeme aj okúpať. No a už teraz pozrite, aký výhľad máme z balkóna. Tu nejaké hory. Vždy pred východom slnka a západom slnka 4 balóny vyletia. V Thajsku sme mávali raňajky do 7-Eleven, sírový sandwich a tu máme každé ráno francúzsku bagetku. Pozrite, na tak parádne vyzerá. Slaninka, cibulka, kečup, uhorka. A cena nejakých 80 centov. Začal milujeme Laos. Laos nemá najlepšie cesty. Hlavu dole. A ideme cez most. Ty brďo. Je to bezpečné? Ty vole. Už zapovie most. Tak si to trasu asi nepôjdeme. Ešte sme len opustili mesto a už máme takéto nádherné výhľady. To je neuveriteľné, proste je rovinka a z rovinky obrovské skaly. To mi pripomína norské Lofoty. Áno, a proste to je z obidvoch strán pred nami. Nádherné. 360 stupňov. Toto naľavo. Wow. Toto je neuveriteľné. Aj naopak. Začíname výstup na jeden z najpopulárnejších výhľadov v okolí mesta Van Vieng. Vyzerá to byť riaden strmák. Takže v žiadnom prípade sa neodporúčame šlapky. A uvidíme, koľko nám to bude trvať. Teraz je 8:05 ráno. Tak ozvem sa, až keď budeme hore. Vidíme cieľ a celá cesta je, že totálny strmák. Aj vlázem. Čas 8:23, takže necelý 20 minút. A pozrite na tento výhľad. Taká motorka. Veľmi známe fotomiesto. Aby ma zaujímalo, kto tú motorku sem vyniesol. Tam. Čo hovoríš?
nádherné to tu je. Ale to strmak. Makačka. Toto ani z nás leje. Ale za toto to stálo. Môže byť, nie? Fantázia. Vážne, nechápem, jak sem tú motorku dovliekli. Takto tu je vlajka. Perfektné miesto na fotku. No a tento výhľad to... Nepotrebuje ani komentár. Úplne tichučko, bez vetrie. Ale leje z nás totálne. Úplne som mokrý, neviem, či tie vidia, aký som lesklý. No toto je tá motorka, čo tu je. A tu je ďalšia motorka. Takže dve motorky sem vyliekli hore. Pekné, že? Krásne. Ja by som to dokázala byť aj celý deň a pozerať sa na tie kopce. Keď sa pozrieme, sme riadne vysoko, ale oproti týmto horám sme není ani v polovičke. To je masívne. Laos je zatiaľ krajina plná prekvapení. A nenadarmo sme sa sem veľmi tešili. A som zabudol povedať, ako sa to volá. Tak keby náhodou ste tu a chcete sem ísť, volá sa to Nam Ksai. A vstup sem bol 1 eurko na osobu. My sme na parkovisku a musíme povedať, že cesta dole bola celkom zaberák, sa to veľmi šmýkalo. Sme úplne spotení, totálne z nás leje. No a najlepšie, čo teraz urobiť, sa je zhodiť do nejakej lagúny. Je tu množstvo lagún, sú označené číslami a my ideme do modrej lagúny číslo 3. Tak poďme na to. Najhoršie cesty v juhovýchodnej Ázii, ale čo sa týka okolia ciest, jednoznačne najkrajšie. Pozrite na toto, čo je okolo nás. Sama džungla po skalách. Tak tu naľavo. Masívne kopce. Opäť mám zimomriavky. Na fotkách to vyzerá takto, krásna modrá voda, no ale je zamračené. Tak takto to vyzerá momentálne. Tam sú nejaké zipliny, odkiaľ sa dá skákať. Takže bude sranda. Veľmi čistá voda, tu aj rybičky plávajú.
Neviem, či to vyjde na kamere. Nad lagúnou je takáto masívna skala. A vstup sem bol iba 1 euro na osobu. Aká je voda? Čerstvá, ale myslím si, že je menej štená ako včera. No, tak poď sa okúpať s rybičkami. No. Jaká je čistá. Môže byť? Zvládneme to. Sme sa vykúpali a voda je vážne parádna. Teraz natočíme nejaké tie skoky. Dnes som si zabudol vodotesnú krytku na kameru, tak nemôžem skákať s ňou do vody, škoda. Ideme na to. Poď. A zatriaslo to celou konštrukciou. No poď, pozadí máš krásnu prírodu. Nech pekne osvetľuje tú horu. Perfektné na tejto lagúne je, že to je varia. Aby sme si dali vypražané rezance. Koľko stalo jedno jedlo? 50 tisíc, takže približne 2 eurá. Uh-huh. A je to tu vážne perfektné, ľudia si tu užívajú vodu, skáču tu. Super miesto. Ideme len tak do neznáma, že čo sa nachádza na konci tejto cesty. Čo tie výhľady, to je. Toto je raj. Berúce. Veľa tiež tu vlastne nie je vôbec pevnených, ale teraz vidíme, že tu sa aspoň na tom pracuje. Vážne, cesty to majú katastrofické. Ale myslím si, že otázka času, kedy sem príde Čína a začne to všetko opravovať. Už im porobili aj železnice. Takých 40 minút máme západ slnka a nám dneska nestačilo a ideme opäť na ďalší výhľad. Ten by mal byť tiež veľmi krásny. Ja som si musel prezrieť tričko, pretože hentom som bol taký mokrý a táto košela je taká parádna. Najlepšia kúpa v Bangkoku. Poďme, šlapeme hore. Nech nepremeškáme západ slnka. ...16.43. Uvidíme, koľko nám to bude trvať. A vyzerá to byť opäť riaden strmák. Na vrchu je to 650 metrov. Takže nás čaká 650 výškových metrov. Fantázia. Zná zle, aké by sme vyšli z váhu. A podľa mňa sme ešte ani v polovici. Teraz sa nám pekne odokrývajú výhľady. Ako sa ti ide hore? Lepšie ako na prvom kopci. Máme troška pomalšie tempo, ale je to zaberačka.
Ja chcem byť hore. Zajtra žiadne kopce už. Ešte mi tam není. Ale chcem výhľad. Na tu letia 4 balóny. Každý deň počas východu slnka a západu slnka tieto balóny idú hore. A nás čaká zajtra skoro ráno jedna veľmi zaujímavá atrakcia. Ešte sme nikdy nič také v živote neabsolvovali. A nebudem prezrádzať. Uvidíte zajtra. My sme sa dostali hore. Čas 17.05. Takže 20 minút. Ešte sme si lieli slniečko. Pecka. Aj sme vyvliekli motorku. Mňa vystre. Pecka. Slnko nám spomaly zapadá a my sa iba kochame výhľadmi. Čo viac tu treba. Sme si spravili menší piknik. Ja pivko pri takomto krásnom západe slnka. Nádhera. Oplatilo sa našlapať, nie? Určite áno. Neviem si predstaviť krajší záver večera. Hello! Hello! Zápas slnka na paramotore tiež nemusí byť zlý zážitok. No a toto miesto sa volá Silver Cliff, ak by ste ohľadali, chceli sem ísť. Nie je to jeden z najpopulárnejších výhľadov, ale o to je krajší. Je nás tu len zo pár. Koľko? 7 ľudí asi. A na tom, čo sme boli ráno, tam podľa mňa je to tam totálny nátresk. A ten výhľad, kde sme boli ráno, v podstate aj vidíme, je rovno pred nami. Tento menší kopec. A teraz sme vlastne vo vyššej nadmorskej výške, takže máme aj krajší výhľad, podľa mňa. Tak, tak. Tak týmto krásnym západom slnka sa dneska s vami lúčime a vidíme sa opäť zajtra z tohto nádherného mesta tu v Laose. Čaute. Čaute.